Vážení hostia a milí študenti, dnes spoločne oslávime výročie narodenia významnej osobnosti Slovenska Ľudovita Štúra. Tento deň je zaradený medzi pamätné dni Slovenskej republiky a verím, že pozoruhodným sa stane aj pre nás. Nebudeme však zapaľovať sviečky ani krájať tortu. Pokúsime sa sprítomniť dielo Ľudovita Štúra a celej generácie Štúrovcov. Ukážeme a dokážeme, že to, čo Štúrovci vytiahli z kolísky a postavili na rovné nohy, žije a ďalej sa rozvíja. Že Štúrova podoba jednotnej slovenčiny je bohatý a ľúbozvučný jazyk. Že v poznávaní slovenských krajov pokračujú naši študenti od Turca cez Košice až po pamätný Devín. Že Slovenské národné noviny sú stále dôležitým týždenníkom a naši mladí žurnalisti sa posnažia vydať aktuálne slovenské gimletoviny. Že orol tatranský lieta a neúnavne vyhľadáva slovenské umelecké slovo. Že Dobšinského rozprávky milujú a inšpirujú sa nimi celé generácie. Že Botovú, žltú ľaliu obdivujú primáni aj maturanti. Že Sládkovičova Marína je navždy symbolom hlbokej lásky a úcty k žene. Že Chalúbkové a Kráľové básne v nás stále rezonujú. Že Hurbanové slovenské pohľady takmer nepretržite mapujú slovenskú kultúru. Že Štúrova obetavosť, rozhodnosť a zaujatosť pre národnú vec sú príkladné a nasledovania hodné aj v dnešnej dobe. Genialita Ľudovita Štúra sa prijavila aj v tom, že si v otázke uzákonenia spisovnej slovenčiny uvedomil najzávažnejšiu vec. Ak chcel, aby boli úspešní, museli pre túto myšlienku získať aj katolícku duchovnú inteligenciu. A tu mohla najviac zavážiť osobnosť uznávaného básnika Jána Holého. Rok 1843, začiatkom mája, vypukol v Maduniciach veľký požiar, v ktorom vyhorela skoro celá dedina a Holý utrpel popáleninu. 7. júna sa vzdal farárskeho miesta a začiatkom júla odišiel z Maduníc k svojmu spolužiakovi a priateľovi Martinovi Lackovičovi na dobrú vodu. 17. júla ho tu navštívili Jozef Miloslav Hurban, Michal Miloslav Hodža a Ľudovít Štúr. My Slováci sme kmeň a ako kmeň máme vlastné nárečie, ktoré je od českého odchodné a rozdielne. Kým náš ľud slovenský duchovne driemal, pomáhali sme si češtinou. Ale teraz, keď k životu sa prebudil, nebude náš slovenský národ len na druhých čakať, čo mu tí dajú, a len prijímať, ale bude si tvoriť sám. Vážení prítomní, úvodným slovom a oživeným obrazom Andreja Kováčika z roku 1935 otvárame Festival slovenskej kultúry, ktorý sa dnes nesie v štúrovskom duchu. Príjmite pozvanie na jednotlivé stanovištia a precíťte atmosféru tohto aj pre naše gymnázium výnimočného dňa. Čo sa zmenilo v slovenčine? Žiaci sa na tomto stanovišti dozvedeli proces vývoja jazyka a zvykov od minulosti po súčasnosť. Najviac smiechu sa ozývalo zo stanovišťa, kde sa žiaci premenili na dramaturgov, režisérov a hercov a pripravili pôsobivé dramatizácie známych rozprávok. Ukážka z rozprávky Červená čiapočka zaujala mladších i starších. Literárne potulky ponúkli žiakom možnosť vytvoriť si interaktívnu mapu miest, ktoré Štúrovci počas svojho života navštívili. Pravda je to pravdúca. Hľadievala svätá Mara z výšky svojho trónu na svätého Ďura. Pyšnica pyšná, od istého času na toho o 94 rokov mladšieho holobriatka ani nepozrela. Čo bolo príčinou? Ohovoril ju pred kýmsi, že je stará, že len vysedáva, nohy si močí v Turci, s nikým neprehovorí, len si sadlo ukladá. Och, toľko klamstiev, jak žijú, pokope nepočula, zlostila sa. Že ti nie je hanba, takéto klamstvá o mne trúsiť. Stará som, ale v tvojom veku som od strachu nečupela pri ceste a nečakala, kto ma pristúpi,
ako ty. Svet som obehla zo severu na juh, z východu na západ. Aj dnes si ešte trúfnem, keď na to príde. Babkou si a nevaj zostaneš. Roky ťa prilepili o kreslo. To nemôžeš odškriepiť. Nedáš pokoj, Faganisko? Presvedčím ťa, ako mi ešte nohy slúžia. Hravo prejdem do Príboviec. Môžeš mi robiť spoločnosť, ak vieš tak rýchlo chodiť, ako jazykom výmysly strúhať. Uvidí sa, svätá Marka. Uvidí. Či nepreceňuješ svoje sily? Prijímam ponuku. Ak nebudeš vládať, odniesiem ťa. Tu radosť neurobím. Na úsvite vyrazíme. Aj vyrazili. Kráčali, rečnili, kráčali. To bola prechádzka. Na môj veru veľa tomu chýbalo do prechádzky po Turčianskom chotári. Preteky to boli. Hotové preteky. Obyčajná ženská zlosť dodávala svätej Marke sily. Obyčajná mladícka neskúsenosť ich zase svätému Ďurovi kradla. On rečnil, ona ho len počúvala. Ona si strážila dých, on sa vyčerpával. Ženská taktika opäť víťazila. Svätý Ďuro naletel. V polovici trasy sa mu začali podlamovať nohy, takže si musel oddychnúť. Ani svätá Mara sa nehanbila. Tiež mala toho dosť. Tiež sa natiahla do trávy. Zhlboka dýchali, mlčali, lebo niekedy je lepšie slovo z úst nevypustiť. Závideli oblakom ich ľahkosť. Lietajú si po oblohe, nohy ich nebolia. Ach, byť oblakom. Povzdychol si svätý Ďuro. To by som ti ináč stačil. Mať tak tvoje mladé pľúca. Má tak tvoju skúsenosť. V tom si všimla svätá Mara, že sa otočil vietor. Vstávaj, obloha nič dobrého neveští. Daj pokoj, neotravuj. Všade iba diablov vidíš. Zlosť ňou zakmásala a unáhlenie z nej vyletelo. Zostaň si tu ležať na veky. Joj, malo toto prekliatie velikánsky účinok. Vyskočil ani kamzík a už jej neprotirečil. Potom už naozaj iba mlčali. Miesto, kde ležali, sa odvtedy volá Ležiachov. V ten deň sa pre nej vychádzka do Príboviec skončila. Cestou späť sa dohodli, kedy to opäť skúsia. Mali sa o čom rozprávať. Aj potom doma sa ponad Turiec na seba už iba usmievali. V novinárskej dielni si mohli vyskúšať svoje tvorivé zručnosti. Články, ktoré vytvorili, budú použité v študentskom časopise Slovenské Gimletoviny. Hľadaj a objavuj. Toto stanovište rozšírilo žiakom vedomosti a získali informácie o miestach, kde štúrovci študovali a pôsobili. Na ďalších stanovišťach sa skladali popletené príslovia a porekadlá, riešili sa hádanky. Debatný krúžok pripravil pre žiakov krátke vystúpenia na témy, napríklad nosenie uniforiem v škole alebo modifikovaná zelenina. V výtvarnej dielni sa portréty štúrovcov menili pod rukami žiakov v duchu moderného umenia. Výsledky ich práce zdobia priestory gymnázia. Štúrove ženy. Prvou ženou, ktorú Štúr stretol, bola jeho matka, ktorá ho porodila 28. októbra 1815 v obci Uhrovec. Už v mladosti vštepila do neho iskru záujmu o slovenské dejiny a ľudovú slovesnosť. Karolína, jeho sestra, bola druhou ženou v jeho živote. V Bratislave sa zaľúbila do Petra Kellnera Hostinského, no revolúcia túto lásku prekazila. Život dožila s bratom Jankom v Bánovciach nad Bebravou. V Štúrovom živote sa objavili ešte dve skutočné lásky. Prvá bola láska k Márii Pospíšilovej, zvanej aj Marinka, ktorá bola vzdelaná,
talentovaná, rozhľadená mladá dáma a vlastenka. Dohoda o bezženstve však bola silnejšia ako jeho láska k žene. Bytostne sa obetoval práci a to isté žiadal aj od svojich spolupracovníkov. Druhou láskou v jeho živote bola Adela Ostrolúcka, ktorú stretol v roku 1846. Manželský zväzok by bol prekážkou v jeho oddanej národnej práci a preto sa nikdy neoženil. Poslednou ženou v jeho živote bola vdova po bratovi Karolovi. Aj posledné dni svojho života prežil s ňou. Miloslav, na pohrab som ti prišiel. Hádky teoretického predmete tomto trvali za dlhý čas medzi nami. Ja poukazoval som na hniloby nízkych natúr v panistve žijúcich, on na masu hnilu plítkého rodinkárstva. Hurbán, ten niekdy najúčinlivejší Hurbán, v lone jednej ženy usnul. Ľudevít, založ rodinu na základe lásky k dievke tak nadšenej ako Mária a uvidíš, za pravdu mi dá budúcnosť, že z tejto rodiny vzíde viacej sily a viacej odhodlania pre národ, ako z tohto plítkého života panica. Hurbán, zornou túto horlivosť pochovala východníci žena. Pokoj prachu! Jedinou skutočnou Štúrovou nevestou bolo Slovensko.